Vyzerá to tak, že nedokončený komiks Stana Leeho s názvom Monkey Master nakrúti režisér John Woo. Prečo? Lebo Monkey Master je Marvel verzia opičieho kráľa. Áno, Warner Bros. Ruší nakrúcanie dlho pripravovaných komiksoviek od DC, a to hororových Trench a New Gods. A po porode s fanúšikmi to moc nespravilo. I'm here to tell you right now. We don't care. Netflix odkúpil dve pokračovania hitu Knives Out od režisera Ryana Johnsona za 400 miliónov. Za koľko? Režisér filmu Godzilla vs. Kong nakrúti filmovú verziu animovaných akčných mačiek. Len aby to nedopadlo ako katastrofálny muzikál Mačky. Najprv pokoril krvavý trailer Mortal Kombat všetky rekordy a teraz ich trhá jednotka Samovraho 2. A čo to znamená? Sám Witcher Henry Cavill potvrdil koniec nakrúcania druhej série. A máme tu ďalšie kontroverzné filmové obsadenie. Doktora z animáku Powerpuff Girls si zahrá